Skúste sa teraz rýchlo zamyslieť nad tým, aký pohyb robíme najčastejšie. Áno, je to dýchanie a chôdza. No vedeli ste o tom, že práve tieto dva úkony medzi sebou veľmi úzko súvisia? Ak totiž dokážete dýchať efektívne, môžete predísť mnohým chorobám. Podľa terapeuta efektívna chôdza spočíva v tom, že telo stojí v gravitácii akoby samé a spolieha sa skôr na vnútorné svaly, ktoré nás držia v spriamene. Žiadna nejaká pohybová obmedzenosť, že príliš stojím rovno, alebo príliš som v kolapse, alebo príliš mám tie nohy vonku napríklad vytočené. To všetko ovplyvňuje to ľudské telo tak, že vytvára nepohyblivosť v rôznych častiach. No a práve to, že sa niektoré orgány nehýbu tak, ako by mali, môže mať za následok ich nedokrvenie. A teda tieto orgány nie sú dostatočne vyživované. V konečnom dôsledku má extrémna záťaž alebo naopak ich znížená pohyblivosť pri neefektívnej chôdzi a dýchaní za následok vznik mnohých ochorení. Efektívna chôdza však naopak môže pomôcť pri chronických bolestiach hlavy, chrbtice, svalovom napätí, poúrazových stavoch či emocionálnom strese a nespavosti.